Na začiatku ešte jedno upozornenie. Dnes o 8:00 končí možnosť objednávky Solana mobilu Chapter 2. Pri ordre v tzv. Founder Window končia dnes o 8:00. Ak chcete, využite linku dole, referál linku, podporíte kanál a zároveň získate možnosť kúpiť si tento mobil, Web 3.0 mobil za zvýhodnenú cenu $450. OK, poďme na hlavnú tému. Čaute priatelia. Kto neairdropuje, nech nie je. Také je dnešné heslo, a teda nielen dnešné, ale posledných pár mesiacov v kryptopriestore. Dnes ideme na ďalší veľký narratív, ktorý v kryptopriestore existuje, a to je tzv. Restaking. Najprv si teda vysvetlíme, čo je staking a čo je restaking. Poďme sa pozrieť teda na Ethereum konkrétne. Staking slúži na to, aby sa zabezpečovala sieť. To znamená, že sieť validátorov, ktorá zabezpečuje sieť, validuje transakcie na sieti, tak aby mohli toto robiť, tak musia zastejkovať relatívne veľkú sumu na svojich validátoroch, na svojej sieti, na svojom účte, a vtedy vlastne získavajú odmeny za validáciu. Konkrétne na sieti Ethereum potrebujete zastejkovať 32 Ethereí, aby ste sa stali validátorom. 32 Ethereí dneska je $70,000, asi tak. To je teda celkom dosť, no ale ľudia majú po jednom Ethereu alebo polku Etherea a chcú sa zúčastňovať rovnako trošku toho stakingu, tak ako je na iných sieťach, ako na Solane. Tam je to veľmi jednoduché. V prípade Etherea to také jednoduché nie je, alebo teda nebolo, až kým nevznikli tzv. Liquid staking protokoly typu Lido alebo EtherFi alebo iné, ktoré jednoducho poskytujú svoj priestor na to, aby si ľudia tam dali aj takéto, alebo teda vytvorili tzv. Systém partial staking, čiže nejakého čiastkového stakingu. On to v podstate stále nie je úplne staking, lebo vy tam poskytnete vlastne svoje Etherea, 1, 2, pol, a dostanete za to odmeny, ako keby ste stakeovali celý validátor, čo je akože hlúposť, samozrejme. Čo oni na pozadí robia, vlastne zbierajú tieto Etherea a skladajú z nich reálne validátory. Čiže oni, pokiaľ majú 32 Ethereí, tak vlastne sa niekde zhromažďujú tie Etherea a potom z nich robia skutočné validátory na pozadí. Čiže na konci sú aj tak tí validátory. Tam vzniká problém trošku s decentralizáciou, ale to je iná téma. No, na tieto liquid staking protokoly začali vydávať, a to bola ich výhoda, že začali vydávať vlastne svoje tokeny. To znamená, ak ste zastejkovali povedzme jedno Ethereum, dostali ste jedno ETH u Lido Finance, s ktorým ste ďalej mohli obchodovať. Áno, bolo to 1:1 cirka, čo bolo veľmi výhodné, lebo potom tí ľudia to mohli zobrať aj na nejakej DeFi platforme, s tým obchodovať, ako keby stále to Ethereum mali, čo je akože úžasná vec. Ale to bola jediná akoby ich utilita, to znamená, že mohli to naozaj len na ďalšiu špekuláciu, použiť na sieti. Akurát, že prišiel Eigenlayer so svojím konceptom restakingu, ktorý hovorí o tom, že, a podľa mňa to je geniálna myšlienka, že vaše Etherea nebudú zabezpečovať len sieť Etherea, ale mohli by práve cez Eigenlayer zabezpečovať aj úplne inú sieť. Čiže pridávajú vlastne tej inej sieťam bezpečnosť Etherea, lebo Ethereum je naozaj jedna z najväčších decentralizovaných platformiem na sieti, asi druhou po Bitcoine. Čiže je naozaj veľmi bezpečná a toto je veľký problém nových sietí, že jednoducho tú bezpečnosť nemajú na začiatku takú, ako by mali mať, a niektoré ani po rokoch. No a práve takéto využitie vlastne Etherea ako siete na zabezpečenie nových sietí je úplne geniálna myšlienka.
No a preto Eigenlayer má dosť veľký teda rast a momentálne teda zaviedol bodovací systém, čo je vždy predzvesť toho, že bude nejaký airdrop. Samotný Eigenlayer to nikdy nepotvrdil, takže v podstate sa bavíme o tom, že ideme tu robiť nejaké kroky kvôli bodom na Eigenlayeri, ale za tie body nakoniec nemusíme nič dostať. Hej. Ale tak každý si myslí, že z toho bude airdrop. Takisto ja si myslím, že z toho bude airdrop a dokonca jeden z najväčších, aký vôbec kedy boli. Hej. Samotný Jupiter, to je smiešná vec oproti Eigenlayeru. Tu sa predpokladá, že vzhľadom k zalokovaniu prostriedkov na Eigenlayeri môže ten airdrop byť až vo výške 1 miliardy dolárov. No, takže prečo sa o tomto všetkom bavíme? Máte teda viacero možností, ako sa do tohto celého zapojiť a získať body na Eigenlayeri. Buď teda zoberiete Ethera a priamo na stránke Eigenlayeru, eigenlayer.xyz, pôjdete na Restake Now a v rámci tejto platformy zastejkujete Etherea. Treba povedať, že až do nedele bol Eigenlayer vlastne nedostupný, akože nedalo sa restakeovať. Mali tam teda, asi pripravovali teda nejaký ďalší upgrade, čiže nebolo to možné. Bolo jediné možné, keď ste mali vlastný node, tak zastejkovať ho cez Beacon Chain Ether, ale to vlastne teraz robiť nejdeme. Nás zaujímajú presne toto liquid staking pooly. Čiže pôjdete do jedného z týchto poolov. Samozrejme neodporúčam Lido, ten je najväčší, aj keď teda väčšina ľudí bude vo Lide kvôli decentralizácii. Hej. Čiže vybrať si niektorý iný, dokonca už sa dá aj Mantle, takže dá sa jednoducho vybrať nejaký z týchto liquid staking protokolov, ísť do toho protokolu, zastejkovať, vybrať si stejkovacie teda tie tokeny z toho poolu a znovu ich restejkovať tu na. Hej. To je akože ten klasický systém, ktorý funguje pri Eigenlayeri. A druhá možnosť, ktorú máte, je ísť napríklad do EtherFi a momentálne tam majú Megaweek. Linku na to vám dám dole, čiže skúste si využiť tento referál a dostanem ja z toho nejaké malé bodíky. Každopádne, keď idete na EtherFi a zastejkujete priamo na EtherFi svoje Etherea, dostanete tzv. ETH tokeny, ale zároveň už nemusíte ísť na Ethereum, na Eigenlayer a získavate automaticky body aj na Eigenlayeri. Tu vlastne môžete si pozrieť moje body, akože nešiel som do toho s veľkým, ale tieto body sem neprišli z toho, že som stejkoval na EtherFi. A to je práve ten tip, ktorý vám idem dať. Existuje totiž platforma s názvom Pendle Finance. Tuto, ak nie ste správny degen, tak rovno to video vypnite. Pretože vám idem ukázať jednu techniku, ktorou s menšími peniazmi dokážete vlastne sa zúčastniť bodovacieho systému, ale pekne po poriadku. Ak pôjdete na stránku Pendle Finance, čiže app.pendlefinance, niečo takéto sa vám otvorí, už je depozitované v tomto protokole 835 miliónov dolárov, samozrejme v krypte. Môžete si tu vybrať samozrejme, či chcete robiť earn, alebo chcete robiť trade. Prepnete sa na trade a v rámci teda tejto tradovacej obrázovky, ktorá sa vám zmení takto na čierno, pôjdete do LRT sekcie. No a tu čo som ja spravil, išiel som do ETH. Vidíte, že majú tu takú možnosť, že keď teda idete do ETH sekcie cez Pendle,
tak môžete získať nejaké multipliere. Len tieto, ktoré sú tu napísané, platia len pre niektoré protokoly. Poďme na to. Sú tu viac menej tri možnosti, ako investovať cez Pendle Finance. Tie percentá boli ešte nedávno o mnoho vyššie, ako sú tu ukázané. Zjavne teda musia teda znižovať tie percentá. Čím neskôr teda naskočíte, tým tie percentá budú nižšie. Čiže máte možnosť buď teda investovať cez PT. PT, to znamená, že dávate vlastne principal stake, to znamená, že nezískavate v tomto prípade žiadne body na EtherFi ani na Eigenlayery, ale získavate fixný zisk. V tomto prípade dnes je to 27,9%. To znamená, vložíte tieto Ethery do tohto protokolu cez PT a na konci maturity, teraz rozmýšľam, áno, fixed APY is achieved at maturity. To znamená, že na konci maturity, ktorá je teraz myslím, že 27. júna, áno, 27. júna, vám bude vyplatený fixný yield. A pozor, toto je APY, čiže za rok. Čiže 27. júna není za rok, čiže dostanete menšie percento samozrejme. Čiže tuto môžete vložiť, buď ak už máte v ETH niečo, tak priamo ETH, alebo môžete priamo Etherea vložiť do tohto protokolu. To je jedna možnosť, ale o tu nám až tak nejde. Ide nám po tieto druhé dve možnosti. Prvou je tzv. LP. Je to vlastne liquidity providing. Vlastne Pendle je de facto nejaký DeFi platforma, ktorá potrebuje likviditu na svoju funkčnosť. Tým, že budete investovať do LP, vlastne poskytnete likviditu do ich protokolov, čiže už je tam trošku väčšie riziko, pretože samozrejme je tam nejaké smart contract riziko a samozrejme je to likvidné riziko, čiže už túto trošku riskujete. Tu môžete teda provide liquidity, ale už tu získavate aj body. Tu už získavate aj body. Ešte raz si pozrime teda popisok. Retain all points from ETH while earning ETH yields. To znamená, že získavate už aj body na ETH a aj na Eigenlayery tým pádom. Čiže túto provide liquidity zase môžete vložiť priamo ETH, ak máte, alebo ak ste ešte nešli cez ETH, tak pôjdete priamo s Ethereami do tohto protokolu. A tu už sa vám to delí na liquidity a na YT. Liquidity je vlastne to, že získavate, okrem toho, že to tam máte teda uložené, aj nejaký podiel z obchodovania na tejto platforme. YT je nejaký yield, ktorý je fixný, ale o tom si teda povieme trošku neskôr. Čiže tu máte možnosť prvýkrát získavať aj tieto body. Dvakrát momentálne, teda je to dokonca viac, a jedenkrát na Eigenlayer. Treťou možnosťou, a to je tá možnosť tá asi najzaujímavejšia a zároveň najriskantnejšia, je vlastne obchodovanie na páku v istom zmysle. Je to tzv. YT alebo YT ETH. V tomto prípade vy vlastne, keď sme si tuto pozreli v liquidity providing, ako sa delí vlastne ten váš vklad, väčšina, keby ste sem dali, ja neviem, jedno Ethereum, tak väčšina sa vám rozdelí rozdelí sa vám to na dve časti. Jednou je LP, ktorá je o mnoho väčšia, a YT je malinká časť z toho. Viete, že 2200 by išlo do dolárov, v Etherách by išlo do LP a len $117 do YT. To znamená, v prípade YT, že vlastne tu investujete len do tej časti toho yieldu. Lenže, aby ste mohli do nej investovať, tak niekto, kto investoval napríklad do LP, vám
ten yield predá. Lenže ten yield, keď ste si všimli, bol veľmi malinký. Pomere k Ethereu. Čiže vy keď kúpite 10 krát tých 100 dolárov, tak vlastne ste investovali 10 Etherei z pohľadu bodov, z pohľadu bodovania. Stále toto YT není vlastne investícia s návratnosťou v Ethereách. Toto je vlastne niečo, predstavte si to ako tiket do lotérie. Ešte nevieme, či tá lotéria, či niečo vyhráme. Teda vyhráme body nejaké. Ale čo budú tie body znamenať, ešte vlastne nevieme. Dúfame, že tie body budú znamenať airdrop na ETH, respektíve EtherFi a na strane Eigenlayeru. Vidíte, že tu je teraz leverage 11 krát, to znamená, že ak teraz ja dám, a teraz tam dáme, ja neviem, 10% z jedného Ethera, tak budem mať niečo vyššie jedného Ethera, akoby uložené v Eigenlayeri. Samozrejme, nebudem tam mať to jedno Ethereum, ale budem získavať body, ako keby som tam to jedno Ethereum mal. Hej. Tu musím ale povedať, že na konci maturity tie YT tokeny nebudú mať vôbec žiadnu hodnotu. Môžete ale z tohto exitnúť a za aktuálnu hodnotu YT vám to niekto možno odkúpi. Hej. Každopádne, keď dáte purchase YT, dáte sem, čo ja viem, 0,1 Etherea, tak pozrite, koľko dostanete YT Etherov. Hej. Ako keby ste dostali vyše jedného Etherea v bodoch. Hej. Čiže tu je to vyslovene len o tom, že kúpite si tiket do lotérie s názvom Eigenlayer airdrop. A mimochodom aj EtherFi airdrop. Čiže ste v dvoch vlastne akoby airdropoch. Zároveň môžete si zvýšiť ešte yield u LP tým, že si kúpite Pendle tokeny a stakujete ich na ich platforme, vtedy získate vlastne nejaké percenta navyše. Keď som to rátal, nezdalo sa mi to byť nejaké moc výhodné, takže ja nič nestejkujem. Nekúpil som žiadne Pendle tokeny, ale zjavne veľa ľudí ide aj do tejto možnosti. Keď sa pozriete na Pendle token, ten zažíva dosť peknú renesanciu. Momentálne je v hodnote $3, ale keď si pozrieme dáta z posledných, z posledných 3 mesiacov, tak pozrite, ak pekne to parabolicky rastie. Pendle Finance samotný, ako som hovoril, má total value locked okolo 860 miliónov. Toto je ešte starší údaj, ale toto je zaujímavý viac menej ten rast, ktorý to zažilo za posledné mesiace. Pozrite sa na to. Tá parabola už je naozaj veľmi veľká. Čiže toto je naozaj hra pre DeFi degenov a neviem teda, či ste vy jeden z nich. Ja vám nič neodporúčam, ja len oznamujem, že takéto niečo je možné. Ešte jedna vec, na tejto platforme zatiaľ neuvidíte body, ktoré získavate, ale tým, že vlastne idete cez EtherFi, lebo toto vlastne idete cez EtherFi, napriek tomu, že investujete cez Pendle, tak môžete si tie isté body pri prihlásení s tou istou peňaženkou pozrieť na EtherFi platforme. A to je to, čo som vám ukázal vlastne na začiatku. Tu som na EtherFi prihlásený s tou istou peňaženkou a vidím tu body, hoci som investoval cez Pendle. Momentálne majú Megaweek, kde sa dávajú extra body. Čiže je to veľmi zaujímavé možno teraz do toho vložiť peniaze, ak teda chcete ísť do takéhoto rizika. A ja som si povedal, že dobre, pár šušňov do toho dám a uvidíme, jak to vystrelí. Rátam s tým, že nemusí z toho byť nič,
A toto odporúčam aj vám, ak teda máte niečo voľné a chcete si kúpiť tiket do tejto lotérie, urobte to. Ale využite moju linku, ak by ste išli priamo cez Etherfi, je tu možnosť teda nejakého referálu, nejakých bodíkov navyše. Dajte mi vedieť do poznámky, či teda idete do tohto alebo nie, alebo či už ste investovali do Eigenlayeru a či dúfate, že naozaj teda ten airdrop príde alebo nie. Ja tu ešte poviem jednu poznámku. Nešiel by som do toho, pretože si myslím, že to bude zase hra veľryb, ale presvedčil ma tento pendl, že dobre, vzhľadom k tomu, že tam je táto páka, tak reálne môžem niečo z toho mať, pretože sa uvažuje o tom, že Eigenlayer, ak tam dáte menej ako jedno Ethereum, tak z toho veľa nebude. Hej. Čiže toľko som do toho dať nechcel, ale cez túto platformu je to umožnené aj menším, ako sme my. OK, čaute.